Zdravím, hríbari. Veľa ľudí sa ma pýtalo na ten sírovec, že ho majú tvrdý a podobne. Takže nesmí sa zbírať ten starý, ktorý už má tie vejare také tvrdé. Ale toto je ukážkový prípad toho sírovca. On musí byť úplne šťavnatý, meký a chová sa vlastne úplne ako kurací meso, aj keď sa do ňa zakrojí. Aj má takú konzistenciu. Takže ideme obalovať a vyskúšal som si guláš z toho sírovca, tak som na to zvedavý.